Poď, poď smelo medzi nás. Ahoj. Poď ahoj. Medzi nás. Poď, čau. Volám sa Dendi Boudišová, mám 22 rokov a bývam tu v Bratislave. Od malička spievam, takže viedol ma k tomu môj pán vychovateľ, keď som bola už v detskom domove. V detskom domove som bola od malička, od 3 rokoch. Vychodila som školu a už 2 roky som mimo detského domova. Na ulici som bola 1, 2, 3, 4, 5 mesiacov. Bolo to ťažké. No ale som to nejak zvládla. Vždy som mala kamarátov, ktorí mi aspoň nejak pomohli, no. Usmej sa do kamery, lebo ti to svedčí, dobre? Aj na porotu sa usmievaj potom. Brigádujem, chodím upratovať, ale aspoň aj to je niečo. Jednoznačne sa chcem venovať spevu. Je to môj život, chcem začať od znova. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Voláte sa? Volám sa Dendi Boudišová. Áno. Mám 22 rokov. 22. A prišla som zaspievať Mariku Gombitovú Vyznanie. Oj. Ste si naložila. To je ťažká písnička. No, je to náročné, ale tak budem sa snažiť podať čo najlepší výkon. Tu sa snažili o tú Gombitovú. Až sa Gombitová vrátila. Poďte spievať, nech sa páči. Ďakujem. Ty plaký oči, víš, ak mi roztekám jazky. Miško. Viem, má si pánu čiapku snov. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou, tak príď do tej izby pod krovnej, veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Nahoře neskutečně rád. Mě se chce brečet, já jsem z toho úplně... Jsi neuvěřitelná. Pak ti rovnou řeknu, že já teda s úctou a s laskavým povolením kolegyně Mariky Gombitové, kterou miluju jako každý, taky zpívám a vedle tebe bych se nestoupla. Ne, řeknu to, neumím tě pochválit víc, ale... Tak děkujem, velmi pěkně. Děkujem vám. Ty se totiž tváříš, jakože vůbec nevíš. Ne, ona nevě. Tak jestli nevíš, tak bych ti chtěl říct, že to je jako dokonalý. Protože ty vejšky, jo, to spousta lidí to vyspívá, ale mají tam častokrát odpornou barvu, se nedá poslouchat. A tohle bylo v odporu, až tam jako nebyla žádná chyba. Vlastně
Jako žádné. Těba by som chcel vidět vo finále a čisto teoreticky těba by som chcel vidět jako vítěze. Těba by som chcel vidět jako vítěze. Tak ďakujem pekne. Pardon. Ďakujem. Naozaj, poďme hodnotiť. 4, 3, 2, 1, áno! Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Krása. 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 Spokojná. Dá si vyber dvere. Čo my ti vyberieme? Nemáme bazér, ale máme zlaté dvere. Okay. Zlatými pôjdeš. Okay. Do ďalšieho kola. Čau.